Dobrý deň. V mene Občiansko-demokratickej mládeže by som vás chcel privítať na dnešnej diskusii. Dnešná téma bude, ako nám Európa pomáha v boji proti dezinformáciám. A našimi dnešnými hostiami je pani Dominika Hajdu z Globseku, z Centra pre demokraciu a odolnosť, a pán europoslanec Vladimír Bilčík. Ďakujeme, že ste prišli ešte raz. Aj keď budeme teda rozprávať o Európskej únii, aby som sa najprv pristavil rovno pri slovenskej politike. Citeľne môžeme vnímať zmenu politickej klímy na Slovensku, a teda od vymenovania 4. Ficovej vlády už prešlo 43 dní. Ešte počas kampane aj predtým sme mohli vidieť, že terajší koaliční poslanci alebo ministri boli samotní šíritelia dezinformácií. Ja by som sa chcel teda spýtať, že po tých voľbách a po výsledkoch, ako sa možno zmenia naratívy dezinformácií, pretože predtým boli, povedal by som, naklonené voči terajšej koalícii, že či teraz tie dezinformácie znova budú útočiť proti koalícii, ako tomu bolo predtým, alebo budú skrátka spriaznené s terajšou koalíciou. Môžete začať. Kto si zoberie mikrofón? Dobre, začnem ja. Príjemné popoludne a ďakujem pekne, Marko, za ten úvod. Ďakujem aj za spoluprácu od MK. Výborná otázka. Poviem to tak možno napriamo. Dnes nám na Slovensku vládnu mnohí dezinformátori. V zásade tá dezinfoscéna sa dostala do tých najvyšších mocenských pozícií. Ľudia, ktorí tu systematickým spôsobom šírili dezinformácie, hoaxy a snažili sa prekrúcať fakty na lži a tieto lži vydávať za fakty, dnes držia moc v rukách v tejto krajine. A vidíme to na viacerých ministerstvách, viacerých rezortoch, vidíme to v parlamente na tých naozaj až najvyšších poschodiach. A vidíme to momentálne aj v celej tej diskusii, ktorá súvisí s tým, čo predpokladám, že mnohí zažijeme o niekoľko minút, a to je verejné zhromaždenie, protestné zhromaždenie proti snahe zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry, pretože aj spôsob, ako o ňom vládna koalícia diskutuje, je založený na šírení množstva manipulatívnych dezinformácií. Takže ja si myslím, že toto bude pracovnou metodou tejto koalície a je o to dôležitejšie, aby sme s tými dezinformáciami bojovali. Bojovali s nimi vo verejnom priestore, bojovali s nimi so svojimi priateľmi, vo svojich rodinách, so svojimi najbližšími, pretože tu si myslím, že sa budú zvádzať také tie najťažšie diskusie. A hlavne bojovali za to, aby tých platform, ktoré šíria tie dezinformácie, bolo čoraz menej. To je niečo, čo vieme ovplyvniť aj z úrovne európskej politiky a to je niečo, čo vieme ovplyvniť aj tu doma, keď sa bavíme o zmenách, povedzme, v mediálnej sfére, ale aj keď sa bavíme, povedzme, o fungovaní online sféry. Ja som rád, že momentálne sme v Európskej únii pred dúfam, že konečnou dohodou o novom Európskom zákone mediálnej slobode, čo nám môže pomôcť. Funguje nám tu už konečne zákon o digitálnych službách, opäť rozbieha sa jeho praktická implementácia, takže to sú veci, ktoré nám môžu pomôcť, ale myslím, že zásadný boj musíme zviesť tu a veľmi jednoduchá odpoveď na tú otázku je, že dezinformácie žiaľ budú veľmi silnou pracovnou metódou aktuálnych mocenských štruktúr na Slovensku a je dôležité, aby nám neuniesli verejné inštitúcie ako také. A možno čo sa týka odpovede na tie naratívy, respektíve ich zmenu, tak mám pocit, že spravidla väčšina tých naratívov sa nemení, pretože v tom predvolebnom období naozaj tie kľúčové naratívy boli cielené buď na dehonestáciu alebo demonizáciu médií, demonizáciu občianskej spoločnosti, podkopávanie dôvery v médiá, v inštitúcie, vrátanie justície a ako keby to sa deje neustále. Vidíme tie ataky na médiá, vidíme ataky na občiansku spoločnosť, takže možno jediné naratívy, ktoré sa zmenili sú ataky na bývalého premiéra Odora, pretože už nemajú žiaden vplyv a žiaden dopad, takže možno len toľko by som doplnila.
Ďakujem za odpovede. Nadviažem na to, čo ste povedali, že sme svedkami takej situácie, kedy vládni politici a koaliční poslanci vlastne bojkotujú mainstreamové médiá a dávajú priestor proruským, pochybným a dezinformačným médiám. Aké toto môže mať vlastne dopady na verejný priestor a na informácie vo verejnom priestore a ako nebezpečné to vlastne môže byť na konci dňa? Úplne zásadne nebezpečné, pretože fungujúca, živá, silná demokratická spoločnosť potrebuje fungujúce, nezávislé a slobodné médiá. A snahou tejto vládnej koalície od prvého dňa je podkopať ich spôsobom, že je tu plán rozdeliť verejnoprávne médium, je tu už konkrétny plán na výrazné zníženie dohodnutého rozpočtu pre verejnoprávne médiá. To znamená, nie je tu žiaden predpoklad, že tie verejnoprávne médiá budú fungovať ako stabilná, predvídateľná inštitúcia, kde sa vedia veci plánovať, ale bude v podstate v krízovom stave. To už vieme povedať dnes. A to je obrovská rana pre vôbec akúkoľvek demokratickú spoločnosť a demokratické fungovanie, lebo občania majú právo na informácie, majú právo na živú demokratickú diskusiu a snahou tejto vládnej garnitúry je toto čo najviac potlačiť. A z hľadiska vôbec debát o médiách, médiá sú buď zlé alebo dobré. Médiá sú buď kvalitné alebo nekvalitné. Médiá sú buď slobodné alebo neslobodné. Médiá sú buď nezávislé alebo ich niekto kontroluje. Tým pádom je pre mňa absolútne nepriateľné, že vládni politici dnes nemajú problém dávať rozhovory pseudo médiám, ktoré naozaj médiami nie sú, ktoré vieme aj z minulosti, že tam pracovali ľudia, ktorí boli financovaní zo strany ruskej ambasády, ruskej federácie a toto naozaj pre mňa je niečo, čo je otázkou skôr vlasti zrady, ako niečo, čo by sme tu mali nejakým spôsobom podporovať. Takže áno, s tou vládou a s tými dezinformáciami, ktoré dnes sa stali pracovnou metodou, prichádza aj ohrozenie nielen pre právny štát a tie inštitúcie, ale zároveň aj pre celkovú geopolitickú a zahranično-politickú orientáciu Slovenska, pretože mnohé tie dezinformácie majú prapôvodcov práve v Ruskej federácii, práve v tom ruskom priestore a majú rôzne cesty, ako sa dostávajú do strednej Európy. A v minulosti to bolo hlavne či už prostredníctvom rôznych kanálov nášho južného suseda, prípadne cez krajiny na západnom Balkáne. Dnes sa obávam, že Slovensko vlastne sa stane hlasnou trubou mnohých týchto dezinformácií. Okrem toho, že teda tí dezinformátori v pozíciách moci budú takýmto spôsobom sa snažiť dať nálepku a legitimizovať, dať nálepku legitímnych kanálov na komunikáciu a informáciu práve týmto kanálom, ktoré naozaj by nemali nejakým spôsobom fungovať vo verejnom priestore. Ešte pripomeniem, že ak máte nejaké otázky, tak kľudne sa prihláste alebo napíšte cez Slido. Vidíte kód na streame. Ďakujem pekne za odpovede. Ja by som sa presunul teraz na európsky kontext a na európsky pohľad na dnešnú tematiku. A vlastne Európska únia vydala novú legislatívu na boj proti dezinformáciám. Ja by som sa spýtal veľmi prostú otázku, že čo je to vlastne akt o digitálnych službách, na čo sa zameriava, prípadne aké sú jeho ciele? Tak akt o digitálnych službách, jeho primárnym cieľom je priniesť nejaké pravidlá do digitálnych služieb, ale teda v zjednodušenom zmysle to môžeme brať akože do internetu. Hej? Nejaké pravidlá, čo sa týka regulácie obsahu na internete. Okrem iného, tak sa primárne zameriava z nášho pohľadu, z pohľadu dezinformácií alebo boja proti nejakému škodlivému obsahu, tak sa zameriava primárne na boj proti ilegálnemu obsahu. To znamená, že z nášho pohľadu ide o nenávistné prejavy, ide o podnecovanie k násiliu, rasizmus, terorizmus, pornografiu a podobne. A cieľom toho aktu o digitálnych službách je v zásade úplne
úplne vymazať tento obsah z internetu, teda respektíve tak, aby nebol šírený, zastaviť ho už v tých skorých, v nejakom skorom štádiu, kedy by mal byť ten obsah ďalej šírený. A čo je veľmi dôležité, je, že tento akt reguluje, respektíve je to taká akože prvá veľká legislatíva v Európskej únii, ktorá reguluje sociálne siete, pretože im dáva zodpovednosť za šírenie, respektíve nešírenie obsahu. Teoreticky zatiaľ, a možno pán poslanec ma doplní, tak v rámci toho aktu o digitálnych službách je formulka, ktorá ráta s tým, že iniciatíva, ktorá sa dnes volá Kódex boja proti dezinformáciám, ktorá je aktuálne na dobrovoľnej báze, kde sa sociálne siete, ale aj neziskové organizácie, vrátane Globseku, zavezujú k nejakým záväzkom, v rámci ktorých majú posilniť ten boj proti dezinformáciám. A ten akt o digitálnych službách ráta s tým, že tento kódex boja proti dezinformáciám by sa mal začleniť do toho zákonu. To znamená, že aj rôzne záväzky a measures, neviem to povedať po slovensky, pardon, boja proti boja proti dezinformáciám by mohli byť takýmto spôsobom tiež právne vynútiteľné. A tá základná logika aktu o digitálnych službách je tá, že v každej krajine vznikne nejaká inštitúcia, nejaký koordinátor, cez ktorý budú tie platformy v zásade budú musieť komunikovať s jednotlivými štátmi v rámci Európskej únie, čo nám ako malej krajine relatívne veľmi pomáha, pretože my z pohľadu, respektíve voči sociálnym sieťam, máme veľmi malú páku, pretože my sme ako trh pre sociálne siete relatívne nezaujímaví. To znamená, že toto nám dáva väčšiu moc v rámci tej komunikácie s tými platformami a v zásade tie platformy budú podliehať rôznym auditom, ktoré sa budú pozerať na to, do akej miery tie platformy tento akt o digitálnych službách dodržiavajú, a keď ho dodržiavať nebudú, tak môžu byť pokutované. Takže to je taká logika zásadná. Ja doplním pár vecí, len som videl, že ešte pár ľudí sa sem možno aj chce dostať a možno boli zaskočení, že nás tu vidia, takže kľudne ich choďte doviesť sem, lebo ešte sú tu prázdne stoličky, takže nech prídu medzi nás, budú viac než vítaní. Myslím si, že to zhrnutie bolo výborné. Ja len možno pár vecí doplním alebo spresním a počiarknem. To, čo som chcel počiarknúť, že áno, platí jeden princíp v tom zákone o digitálnych službách, že to, čo je nelegálne mimo zákona v tom fyzickom svete, tak je a musí byť nelegálne aj v tom online svete. A to sa týka presne toho nenávistného obsahu, šírenia, nejakých teroristických správ, vyhrážok, detskej pornografie a podobných vecí. Ale dezinformácie takmer nikdy nie sú nelegálne. Ale dezinformácie sú vo svojich dôsledkoch nebezpečné a môžu doslova do písmena zabíjať, ničiť životy ľudí. Videli sme počas pandémie napríklad. A myslím si, že máme v tomto zákone aj veľmi dobré opatrenia na boj s dezinformáciami. Ten kódex, ktorý bol dobrovoľný na boj proti dezinformáciám, sa vlastne stal právne záväzným vstupom do platnosti tohto zákona o digitálnych službách. A ten zákon vlastne platí už pár mesiacov. Čiže vlastne ten kódex je niečo, čo zrazu má povahu nielen takého, by som povedal, dobrovoľného dokumentu, ale má aj právne dôsledky. Nie je úplne náhoda, že napríklad Elon Musk odmietol byť súčasťou takýchto snách v momente, keď sa dostal na čelo X a je dôležité, aby vlastne ten digitálny akt bol naplno uplatňovaný vo vzťahu ku všetkým platformám, ktoré pôsobia na tom spoločnom trhu. A myslím si, že Európska komisia má dnes naozaj silné páky v rukách, aby s týmito platformami, ktorí sú globálni aktéri a nejaké malé Slovensko v zásade sa nedostane s nimi do komunikácie, tak aj v mene ľudí a užívateľov na Slovensku mala schopnosť s nimi komunikovať. No a ako vlastne vieme bojovať s tými dezinformáciami? Jednak sú tam tie pokuty,
To znamená, ak tie platformy nebudú dlhodobo robiť to, čo majú robiť, tak v dôsledku to znamená, že oni môžu dostať pokutu až do výšky 6% svojho ročného obratu, čiže bavíme sa o stovkách miliard eur potenciálne pri tých najväčších gigantoch, či to nie sú úplne malé peniaze. Taká tá systémová vec, ktorá tam je, že platformy konečne musia otvoriť to svoje vlastné fungovanie. Máme prvé dáta o tom, ako bojujú s dezinformáciami, majú povinnosť pravidelne nás informovať, čo vlastne všetko robia, aké opatrenia robia, koľko ľudí sa tomu venuje, čo všetko plánujú robiť. Takisto musia tomu regulátorovi umožniť prístup do útrop svojich algoritmov a v prípade, že budú hroziť nejaké systematické nebezpečenstva v súvislosti s šírením dezinformácií, oni majú povinnosť algoritmy zmeniť, prenastaviť. A snahou toho zákona je vlastne zmeniť biznis model fungovania tých platform, ktoré doteraz zarábali veľké peniaze aj zo šírenia reklám, ktoré boli spojené s dezinformačným obsahom. Takže je to prvá komplexná legislatíva nielen v tom európskom priestore, ale myslím si, že už dnes je to inšpirácia pre pravidlá aj v tom globálnom priestore. Vrátane dokonca aj Spojených štátov amerických, ktoré vzhľadom na to, ako je ten kongres rozdelený, nie sú schopní prijať vlastné pravidlá a v mnohom už dnes asi budú preberať práve tie európske pravidlá. Takže z môjho pohľadu revolučný zákon a myslím si, že tie výsledky budeme postupne vidieť aj na Slovensku, ale treba povedať, že to zavádzanie do praxe a tie výsledky potrvá, to nie je otázka týždňov, ani otázka mesiacov, že dajme tomu šancu pár rokov, ale verím, že nám to povedzme pomôže už aj pri európskych voľbách budúci rok v júni. Jednu vec, a to je, že ten zákon tiež dáva možnosť aj neziskovým organizáciám a výskumníkom nahliadnúť do toho fungovania sociálnych platform. To je z môjho alebo z nášho pohľadu veľmi dôležité, pretože aj napriek tomu, že aktuálne tie platformy sú povinné reportovať o týchto svojich aktivitách, tak stále obrovské množstvo tých dát je naozaj za zavretými dverami a tie monitoringové túly, nástroje, ktoré aktuálne máme k dispozícii, sú veľmi limitované. Hej. Poviem príklad, 2 dní pred voľbami sa tu šíril v slovenskom informačnom priestore deepfake pána Šimečku s pani Tódovou a v zásade my ako výskumníci sme neboli schopní odhadnúť dopad toho deepfakeu v zmysle toho, že koľko ľudí ho videlo, koľko ľudí to prezdielavalo, pretože tie dáta nemáme k dispozícii a práve cez tento akt o digitálnych službách by sme vedeli minimálne merať dopad jednotlivých naratívov, dezinformácií, koľko ľudí to vidí, ku koľkým ľuďom sa to dostane, by sme vedeli potom efektívne prísť nejakými riešeniami. Pán Bilčík, vy ste spomenuli, že tá asi hlavná páka pre tie firmy je tá pokuta, alebo sú tie pokuty. Prípadne, čo sa môže stať, ak ich nezaplatia? Bude to nejaké súdne konanie, alebo tam môžu byť aj nejaké iné kroky, ktoré EÚ môže... Takto, akože tie pokuty, to je nejaká posledná inštancia. Hej, že dovtedy je snaha nejakým spôsobom sa dohodnúť, má to nejaké procesy a takto súdne rozhodnutia platia. Pokiaľ kdokoľvek nebude rešpektovať súdne rozhodnutia z dlhodobého hľadiska, bude čeliť oveľa zásadnejším dôsledkom. To znamená, prestane byť súčasťou toho spoločného priestoru. A to je niečo, čo by mohlo hroziť ako taká úplná páka, že jednoducho tie platformy nebudú mať priestor na tom spoločnom trhu, lebo ten spoločný trh je založený na tom, že všetci sa zaväzujeme spoločne nasledovať pravidlá, ktoré sme si dohodli. Preto ten trh je v nejakom zmysle slobodný a férový. A pokiaľ platformy dostanú pokuty a tie pokuty sú odôvodnené a súd o tom rozhodne, no tak ako nie je o čom, aby to nezaplatili. A tá skúsenosť doteraz aj s veľkými spoločnosťami je, že pokiaľ dostali tieto spoločnosti, a to by nebol prvýkrát, ako Meta svojho času dostala pokutu za nekalé narábanie s osobnými dátami v súvislosti s GDPR a tie platformy tie pokuty platia. V zásade spoločnosti pokuty platia, čiže toto by bol ojedinelý prípad, lebo oni tu chcú fungovať. Hej, a
to, že zaplatia tú pokutu a že upravia svoje fungovanie, je v konečnom dôsledku v záujme spotrebiteľa. A o to nám tu ide. Tie zákony robíme preto, aby tu bola nejaká férová súťaž a aby tí užívateľia a spotrebitelia v rámci toho spoločného európskeho trhu aj na Slovensku mali bezpečnejší internet so všetkým, čo s tým súvisí. Takže takúto situáciu skôr by som považoval za hypotetickú. S touto legislatívou akt o digitálnych službách sa dosť spomína aj akt o digitálnych trhoch. Je to niečo iné, alebo s tým súvisí a doplňajú sa navzájom tieto legislatívy alebo legislatívne dokumenty? No veľmi stručne, my sme ich schvaľovali v podstate v tom istom čase v Európskom parlamente a dohoda o nich sa zrodila v zásade v rozpätí niekoľkých týždňov. Ten zákon o digitálnych trhoch ide ruka v ruke s tým zákonom o digitálnych službách. V prípade tých digitálnych trhov je to hlavne o tom, ktoré spoločnosti a v akom rozsahu môžu spôsobiť na tom spoločnom európskom trhu. To znamená, je tu silné postavenie niekoľkých spoločností, nemusíme robiť reklamu, ale všetci používame nejaké prehliadače, všetci používame nejaké sociálne platformy, kde máme svoje účty a kde zdieľame nejaký súkromný obsah alebo aj verejný obsah. A je dôležité, aby vlastne tieto platformy alebo tieto prehliadače nemali nekonečný monopol na tom trhu, aby sa tu otvoril priestor aj pre nejaké inovácie, aj pre povedzme nových hráčov, pre iné platformy, pre iné prehliadače. Čiže cieľom toho je nastaviť nejaké pravidlá. Ono je to veľmi jednoducho, to vysvetlím. My to máme aj v bankovníctve. Jednoducho nemôže byť v jednej krajine len jedna banka. A my to máme aj v telekomunikáciách, tiež to máme niekoľko operátorov, my to máme v zásade aj v mediálnom priestore. Teraz, keď máme diskusiu o tom Európskom zákone o slobode médií, jedna z podstatných vecí je, aby ten mediálny priestor aj z hľadiska reklamy nebol monopolizovaný, či už štátom, alebo nejakým dominantne súkromným hráčom, lebo to má potom zásadné dôsledky pre vôbec verejný priestor, aj politiku mimochodom. A to isté chceme aj od toho digitálneho priestoru, preto sú tam vlastne nejaké mechanizmy na to, aby sme zabránili monopolizácii a zároveň vytvorili pravidlá pre prístup ďalších šikovných hráčov. Som považoval za hypotetickú. S touto legislatívou akt o digitálnych službách sa dosť spomína aj akt o digitálnych trhoch. Je to niečo iné, alebo s tým súvisí a doplňajú sa navzájom tieto legislatívy alebo legislatívne dokumenty? No veľmi stručne, my sme ich schvaľovali v podstate v tom istom čase v Európskom parlamente a dohoda o nich sa zrodila v zásade v rozpätí niekoľkých týždňov. Ten zákon o digitálnych trhoch ide ruka v ruke s tým zákonom o digitálnych službách. V prípade tých digitálnych trhov je to hlavne o tom, ktoré spoločnosti a v akom rozsahu môžu spôsobiť na tom spoločnom európskom trhu. To znamená, je tu silné postavenie niekoľkých spoločností, nemusíme robiť reklamu, ale všetci používame nejaké prehliadače, všetci používame nejaké sociálne platformy, kde máme svoje účty a kde zdieľame nejaký súkromný obsah alebo aj verejný obsah. A je dôležité, aby vlastne tieto platformy alebo tieto prehliadače nemali nekonečný monopol na tom trhu, aby sa tu otvoril priestor aj pre nejaké inovácie, aj pre povedzme nových hráčov, pre iné platformy, pre iné prehliadače. Čiže cieľom toho je nastaviť nejaké pravidlá. Ono je to veľmi jednoducho, to vysvetlím. My to máme aj v bankovníctve. Jednoducho nemôže byť v jednej krajine len jedna banka. A my to máme aj v telekomunikáciách, tiež to máme niekoľko operátorov. My to máme v zásade aj v mediálnom priestore. Teraz, keď máme diskusiu o tom Európskom zákone o slobode médií, jedna z podstatných vecí je, aby ten mediálny priestor aj z hľadiska reklamy nebol monopolizovaný, či už štátom, alebo nejakým dominantne súkromným hráčom, lebo to má potom zásadné dôsledky pre vôbec verejný priestor, aj politiku mimochodom. A to isté chceme aj od toho digitálneho priestoru, preto sú tam vlastne nejaké mechanizmy na to, aby sme zabránili monopolizácii a zároveň vytvorili pravidlá pre prístup ďalších šikovných hráčov. Ďakujem. Už ste načrtli, že táto legislatíva môže veľmi pomôcť Slovensku, ale ja by som sa chcel spýtať, že aké sú tie konkrétne kroky, alebo kde sa to môže konkrétne prejaviť, ako to môže pomôcť Slovensku a informačnému priestoru na Slovensku. Tak môže to pomôcť samozrejme v mnohých aspektoch.
Prvý je ten, že naozaj Slovensko, ako každý členský štát Európskej únie, bude musieť dedikovať tzv. Digitálneho koordinátora v rámci štátnych inštitúcií, ktorý bude mať mandát na to keby vyžadovať od tých sociálnych platformiem, aby stiahli nejaký obsah, ktorý bude považovaný za nelegálny, čo aspoň veríme tomu, že výrazne urýchli tento proces, pretože aktuálne tie sociálne platformy alebo tí digitálni koordinátori musia byť dedikovaní niekedy vo februári. Takže stále to funguje tak, že Facebook alebo teda iné sociálne platformy, väčšina z nich má tzv. Trusted flaggers, alebo nejakých dôveryhodných označovačov, ktorí majú prednostné právo alebo prednostnú nejakú komunikáciu so sociálnymi platformami a keď nájdú závadný obsah, ktorý porušuje jednak pravidlá Facebooku alebo porušuje naše zákony, tak ten Facebook by ich mal uprednostniť. Avšak reporting týchto organizácií, alebo teda iné sociálne platformy, reporting týchto organizácií zatiaľ nám ukazuje to, že tie platformy nie vždy dokonca vôbec reagujú na tieto flagy, alebo na tieto aktivity, týchto trusted flaggers. Takže v tomto ja si sľubujem určite zrýchlený proces kooperácie medzi inštitúciami alebo medzi organizáciami a sociálnymi platformami. No a potom, z nášho pohľadu, už som to trošku načrtla, nám veľmi pomôže, keď budeme vidieť dosah a dopad jednotlivých informačných kampaní, dezinformačných kampaní na spoločnosť, pretože budeme vedieť lepšie identifikovať, že ktoré témy sú virálne, ktoré témy sú aktuálne a budeme vedieť tým pádom lepšie tvoriť nejaké debankovacie kampane, nejaké pribankovacie kampane. To znamená, že budeme lepšie vedieť v rámci prodemokratických aktérov tvoriť strategickú komunikáciu. Hej? Budeme vedieť lepšie adaptovať tú komunikáciu tak, aby sme vedeli ako keby balancovať ten informačný priestor a tiež budeme vedieť identifikovať, kto sú tí super spreadery dezinformácií. To znamená, že budeme vedieť sa pozrieť na to, kde nejaká dezinformácia začala, kto bol potom jej šíriteľom, možno kto amplifikoval nejaký konkrétny obsah. To znamená, že ak nejaká dezinformácia mala pôvod napríklad v Ruskej federácii alebo nejakom accounte, ktorý má možno nejaké napojenia na Ruskú federáciu, tak to budeme vedieť jednoduchšie identifikovať. Takže v tomto si myslím, že by nám ako výskumníkom ten akt mohol výrazne pomôcť. Ja si myslím, že tá najväčšia zmena je práve v tom, že doteraz my sme naozaj žiadnym vierohodným, serióznym spôsobom netušili, ako tie platformy fungujú, čo reálne robia. A v zásade, keď nám povedali, že robíme dosť, tak sme im museli veriť. Proste to bolo založené čisto na dobrom slove. My sme po rokoch zistili, že to dobré slovo jednoducho je nedostatočné. Lebo rôznymi experimentmi ľudia zistili, že to, čo tie platformy hovoria verejnosti, že naozaj robia aj v súvislosti s bojom s dezinformáciami, jednoducho nie je pravda. Čiže pre mňa zásadná zmena aj z pohľadu Slovenska je, že budeme mať oveľa viac informácií zvnútra tej platformy aj o tom, čo sa deje na Slovensku. Tie informácie budeme vedieť porovnať povedzme aj s ďalšími krajinami. Naozaj tie dáta postupne budú a mali by byť veľmi presné na úroveň jednotlivých členských štátov. Povedzme aj, koľko ľudí sa tu stará o tie rôzne online platformy, koľko ľudí na tom pracuje, akým spôsobom vlastne funguje ten priestor. Áno, čo sú povedzme tie najväčšie hoaxy, ale myslím si, že toto by nám malo pomôcť vytvoriť tlak na tie platformy tak, aby sme nechytali napokon tú mačku za chvost, lebo už nejakým spôsobom snažiť sa vyvracať hoax v momente, keď on sa masívne šíri, síce je chválihodné, ale z pohľadu tej verejnej mienky a zásahu voči verejnosti je to svojím spôsobom už taká krízová aktivita, ktorá prichádza trošku neskôr po funuse, ale veľmi chválihodná. Treba ju robiť.
len to, čo potrebujeme, aby tie hoaxy sa masívne nešírili už od začiatku. Čiže platformy musia mať prirodzene väčšiu zodpovednosť z oči voči tomuto. A v niečom, poviem to tak, možno aj ľudsky jednoduchšie, tie platformy dnes sú podstatným zdrojom informácií aj mediálneho obsahu a oni musia mať oveľa serióznejšiu, dôslednejšiu, profesionálnejšiu editorskú politiku. A to je vlastne jedna z tých vecí, čo chceme na základe tohto aktu o digitálnych službách dosiahnuť. Chcem vám povedať, že toto nie je o nejakej cenzúre, lebo každý si stále môže napísať čokoľvek chce, ale jednoducho bohapusté lži, tak ako v tom fyzickom živote musia zostať niekde v kúte krčmy, tak aj musia zostať v kúte tej platformy a nemôžu dominovať tomu obsahu, ktorý sa šíri medzi masy ľudí. V júni 2024 sa budú konať voľby do Európskeho parlamentu a ja by som sa chcel spýtať, či európske inštitúcie už teraz zaznamenávajú nejaké snahy zasiahnuť do týchto volieb od určitých mocností, prípadne či pripravuje EÚ nejaké kroky proti tomu, alebo na to, aby sa zabránilo hoaxom v súvislosti s eurovoľbami. Tak informácie o tom, či existujú nejaké snahy zasahovať do európskych volieb, ja nemám, lebo nie som súčasťou európskej inštitúcie. Ale pripravuje z môjho pohľadu, z pohľadu think tanku a neziskovej organizácie existuje už množstvo iniciatív, ktoré sa pripravujú na tie európske voľby. Jednou z nich je napríklad na európskej úrovni funguje platforma European Digital Media Observatory, ktorej sme aj my súčasťou, kde je už pracovná skupina vytvorená, ktorá už teraz sleduje, monitoruje naratívy, ktoré sa šíria. A to observatórium funguje tak, že existujú ešte aj menšie observatória vlastne po celej Európskej únii. Máme aj stredoeurópske observatórium, ktoré vedie Karlova univerzita v Prahe. Takže ako keby také kľúčové naratívy, ktoré by teoreticky mohli podkopávať európsku súdržnosť alebo demokraciu sa monitorujú. A taktiež na úrovni EES, Európskej služby pre vonkajšiu činnosť, existuje skupina špecificky zameraná na zahraničný vplyv, ktorej sme tiež súčasťou, kde sa takisto budeme snažiť monitorovať a minimálne zbierať dáta zo všetkých rôznych krajín ohľadom nejakých potenciálnych alebo aj zaznamenaných informačných operácií. Tak to si budeme aspoň my na úrovni neziskových organizácií vymieňať informácie ohľadom toho, čo sa deje a tým pádom vedieť aj predikovať, čo by sa mohlo diať, alebo lebo veľakrát sa stane, že ak nejaký aktér vypustí nejakú dezinformáciu a môžeme ju aj považovať za informačnú operáciu, lebo ten aktér bol zahraničný, tak stáva sa, že veľmi podobnú informáciu vypustí aj v iných krajinách. No, budúci týždeň máme plenárne zasadnutie Európskeho parlamentu v Štrasburgu a okrem podľa mňa ostro sledovanej témy, ktorá bude diskusia o právnom štáte a jeho stave na Slovensku, tak Európska komisia takisto chystá vlastne debatu a predstaví taký balík opatrení na obranu demokracie. Už čakáme na to dlhší čas, konečne to príde teraz v decembri. Máme nejaké indície, čo by tam malo byť. Budú tam hlavne veci, ktoré nám pomôžu podľa mňa lepšie bojovať práve s tými zahraničnými zásahmi, nekalými zahraničnými zásahmi do demokratických procesov a najmä teda do predvolebných kampaní a samotných volieb. My sme mali osobitný výbor v Európskom parlamente, ktorý fungoval 3 roky práve pre zahraničné zásahovanie a dezinformácie. A myslím si, že tam sme v 3 rôznych správach. Ja som mal tú príležitosť byť spoluspravodajcom tej záverečnej správy. Veľmi dobre a detálne popísali, čo všetko nám hrozí v súvislosti s akýmikoľvek voľbami v tom európskom priestore. Lebo aj tie slovenské voľby vo svojej podstate boli európskymi voľbami, pretože dnes môžu naštrbiť tú európsku jednotu v x otázkach, ako je postoj voči Ukrajine, ako vôbec nejaká súdržnosť zahranično-politická, ale aj hodnotová. A tým pádom potrebujeme sa
sústrediť na každé voľby. A to, na čo sa potrebujem sústrediť, je taká tá priebežná snaha vplývať plíživým spôsobom na debatu a politických aktérov v členských štátoch. Myslím si, že všetci budú mať ten drobnohľad zapojený už v rámci európskej kampane v máji aj vo voľbách v júni. Ja verím, že sa to podarí tak, aby tam neboli nejaké nekalé zásahy zvonku. Ale to, čo tie voľby výrazným spôsobom môže ovplyvniť, je nejaká tá dlhodobá príprava na tie voľby. Ten dlhodobý proces pred tými voľbami. A tam potrebujeme byť oveľa ostražitejší a naozaj povedať si, že my tu nežijeme vo váku a ten európsky priestor si potrebujeme oveľa viac chrániť pred tými zahraničnými zásahmi, ktoré majú rôznu povahu. Finančnú, kto financuje politické strany, kto im dáva peniaze, kto financuje, povedzme, tých dôležitých mediálnych hráčov, akým spôsobom sa šíria a funguje politická reklama. To všetko sú dôležité veci, kde potrebujeme mať jasno v tom, že naozaj, keď je tu nejaká volebná súťaž, tak sa deje férovým spôsobom a nevstupujú do nej tretí hráči. A myslím si, že sme sa dosť poučili, ale potrebujeme byť ešte ostražitejší. Máme tu vojnu za našimi hranicami, konflikt na Blízkom východe, potenciálne ďalšie konflikty v našom susedstve a je veľmi dôležité, aby tieto konflikty zásadným spôsobom sa potom neprelievali do toho nášho priestoru aj povedzme počas samotnej kampane. Takže áno, máme z toho obavu, ale zároveň sa pripravujeme. Pripravujeme sa vo všetkých inštitúciách a treba povedať, že dnes aj Európsky parlament síce je stále otvorenou inštitúciou, ale tie pravidlá, ktoré máme z hľadiska požiadaviek na transparentnosť aj našej práce ako europoslancov, ale povedzme aj z očí voči ľuďom, ktorí prichádzajú do parlamentu, sú striktnejšie. My sme zistili, že nám tam unikajú informácie, že tam pôsobili alebo pôsobia špióni rôzneho charakteru a vynášajú informácie a snažíme sa s týmto bojovať, pretože je nemysliteľné, aby takíto ľudia jednoducho mali prístup k citlivým veciam, o ktorých diskutujeme v Európskom parlamente počas toho mandátu. A samozrejme, pokiaľ sa to deje, oni potom vedia vplývať aj na charakter tej inštitúcie z hľadiska toho ďalšieho volebného boja. Takže chcem len upozorniť, že ten problém je naozaj komplexný. Ja by som sa spýtal, že keď už tu tie dezinformácie ohľadom eurovolieb budú a bavíme sa o takom apríli, máji, možno aké budú tie naratívy, ktoré budú používať a čo bude ich cieľom? Bude to jednoduchá snaha dostať čo najviac euroskeptických poslancov do EP, alebo to bude niečo väčšie, niečo širšie? Nesmieme zabúdať na to, že my tu budeme mať ešte predtým prezidentskú kampaň. To znamená, že keby Slovensko posledný za obdobie 1 roka si prežije trojo politických kampaní, z hľadiska, alebo na základe toho, čo sme už sledovali počas minulých volieb do Europarlamentu, ako keby tie naratívy, ktoré sa šíria pred voľbami, oni sa až tak veľmi nelíšia od tých napríklad parlamentných. Hej? Že sú tam také tie kľúčové tematické celky. Vždy si musíme nájsť nejakého kľúčového nepriateľa. Pri niektorých politických stranách áno, to môže byť ten narratív, že nepriateľ je EÚ a ja idem kandidovať za europoslanca, europoslankyňu preto, lebo tam idem spraviť ten poriadok. Áno, už niektorí kandidáti takto vyhrali pred 5 rokmi s takýmto narratívom. Takže myslím si, že tento sa bude opakovať, ale potom myslím si, že tí nepriatelia budú opäť napríklad členovia LGBTI plus komunity, média, neziskovky, ako keby tam tie kľúčové messagingy a narratívy, ktoré fungovali aj počas tých parlamentných volieb, si myslím, sa budú opakovať. Migranti samozrejme sú výrazný potenciálny nepriateľ, myslím v úvodzovkách samozrejme, hej, ktorého si tieto strany, niektoré politické strany vyberajú, na ktorých stávajú tú kampaň. Čiže myslím si, že to, čo môžeme určite očakávať, je šírenie strachu a práca s nenávisnými naratívmi, pretože tie sme videli už počas niekoľkých predchádzajúcich volieb a sledujeme ich veľmi často.
A možno ešte taká téma, ktorá stále výrazne rezonuje, je aj tá digitalizácia a digitálna mena, ktorá je veľmi zneužívaná rôznymi dezinformátormi. Táto téma na to, aby šírili dezinformácie o tom, že nás tu idú kontrolovať a idú nám zakazovať nejaké hotovosť a platby a podobne. Takže ako keby opäť tieto témy, o ktorých buď ľudia nevedia veľa, alebo na ne neexistujú jednoduché odpovede, tak si myslím si, že budú zneužívané naďalej. No ja si myslím, že si musíme dať veľký pozor na dezinformácie. Opäť ako keby ten boj s dezinformáciami bude podstatnou súčasťou nejakej aj pozitívnej kampane. Zoširšia poviem, že áno, tie obavy z rastu extrému sú náležité, lebo majú podstatné politické dôsledky na fungovanie toho parlamentu. Európsky parlament je v zásade, môj kolega Luděk Niedermayer tak pekne hovorí, že to je vlastne taká továreň na kompromisy. To znamená, že my sa tam snažíme dohodnúť, lebo cieľom vlastne európskej politiky je nájsť riešenia. A tá dohoda vždy je dohodou nejakých demokratických síl od ľava až po to práve spektrum politické demokratov, čiže to sa bavíme o nejakých 4 politických skupinách. A pokiaľ ten mandát pre tie 4 demokratické politické skupiny bude nižší, menší a ten extrém porastie, tak vlastne akákoľvek zhoda, akákoľvek riešenia sa budú rodiť ťažšie. To sa týka aj dohôd o povedzme budúcom charaktere Európskej komisie, o ktorej rozhodujeme, o budúcich rozpočtoch, lebo peniaze je jedna z vecí, o ktorej rozhodujeme, a samozrejme každej legislatívy, ktorá príde. Takže z tohto pohľadu je dôležité, aby tých demokratov tam bolo čo najviac. A potom tie voľby v tom národnom priestore sú vždy o nejakých národných témach. Ako jednoducho predpokladám, že pokiaľ tu bude táto vláda, ktorá tu vládne momentálne po 30. septembri, tak každé ďalšie voľby z pohľadu demokratického voliča budú o tom, že kto tú vládu vie poraziť, hej, alebo nejakým spôsobom sa aj postaviť. Takže to bude aj taká tá asi kľúčová mobilizácia počas tých eurovolieb, ale samozrejme bude náročná, pretože to príde po prezidentských voľbách, ľudia budú v niečom unavení, ale myslím si, že práve tu je o čo hrať, pretože nie je jedno, kto sedí v tom parlamente. Slovensko bude mať v tom ďalšom období už 15 mandátov, dostávame mandát navyše, pretože niektorým ďalším členským štátom klesla populácia, síce Sloveniek a Slovákov nie je viacej, ale dostaneme extra mandát, takže si myslím, že to bude pestrá kampaň a je dôležité, aby z môjho pohľadu, aby demokrati vyhrali, aby dezinformácie nás neprevalcovali. Budeme musieť pomaly končiť. Ja by som sa spýtal na záver takú optimistickejšiu otázku, že či v Európskej únii v boji proti dezinformáciám máme nejaké pozitívne príklady, ktoré by sme mohli nasledovať s tým, že sa jedná o nejaké krajiny, ktoré majú s nami nejakú kultúrnu alebo politickú blízkosť. Určite máme veľmi veľa príkladov. Mojimi obľúbenými v tomto ohľade sú baltické krajiny, kde naozaj aj vďaka, najmä v Estonsku, aj vďaka kvalitnému vzdelávaniu a kvalitnej mediálnej gramotnosti alebo vysokej miery mediálnej gramotnosti v populácii je tá odolnosť voči dezinformáciám vyššia. A takisto baltické krajiny rada používam preto, lebo teda mali sme spoločnú komunistickú minulosť a tie baltické krajiny naozaj boli schopné veľmi krátko po páde komunistického režimu začať budovať tú odolnosť spoločnosti a voči dezinformáciám, a teda nielen v zmysle vyššieho vzdelávania, ale aj takej budovania súdržnosti voči potenciálnym nepriateľom. Teda oni tam mali asi jednoznačne to Rusko, ktoré pomohlo budovať tú odolnosť aj v rámci odolnosti voči informačným operáciám alebo dezinformáciám. Takže baltické krajiny sú určite moje top príklady. A možno, že taký nejaký konkrétny príklad, ktorý by som rada uviedla v Estonsku, má ministerstvo obrany, teda ako každá armáda, má estonská armáda dobrovoľníkov a Estonsko používa týchto dobrovoľníkov aj na boj proti dezinformáciám. Oni majú takú Cyber Resilience Unit a
tak ako napríklad, neviem, či viete, v Litve funguje občianska spoločnosť a aktívni občania majú bunku, ktorá sa nazýva že Elfovia, kde sa snažia vlastne bojovať aktívne proti dezinformáciám tým, že zdieľajú pozitívny obsah a snažia sa vlastne balancovať ten informačný priestor nejakými konštruktívnymi reakciami a skôr šírením nejakých prodemokratických narratívov, tak vlastne Estonsko robí to isté prostredníctvom armády. Hej? Čiže je to taký zaujímavý príklad, kedy aj štát vie využiť armádu napríklad na boj proti dezinformáciám. A teda Litva je fantastický príklad v tom, ako aj tá občianská spoločnosť a aktívni občania sa vedeli zmobilizovať a bojovať teda najmä proti tým ruským trolom. Tak ono často sa spomínajú krajiny napríklad ako Fínsko. My sme dokonca aj z toho osobitného výboru pre zahraničné zasahovanie a dezinformácie boli na misii vo Fínsku a naozaj to je krajina, kde vlastne celá tá spoločnosť nejakým spôsobom je nastavená na odolnosť oči voči nekalým vplyvom zo zahraničia, z oči voči dezinformáciám. Ale ja by som to zovšeobecnil. Každá krajina, každá spoločnosť, kde fungujú verejné inštitúcie, kde fungujú silné nezávislé slobodné médiá, kde funguje dobrý školský systém s kritickým myslením, je krajina, ktorá má predpoklady postaviť sa z oči voči nekalým zásahom zo zahraničia a dezinformáciám. Žiaľ, keď sa pozrieme na Slovensko, tak keď sme videli posledné výsledky PISA testovania, keď sme videli, v akom stave vlastne sú naši žiaci. Keď sa pozrieme na aj tú politickú scénu, že naozaj v tom verejnom priestore toľko hlúpostí, koľko sa premelie z úst aj politických aktérov, ja mám pocit, že ani v 90. rokoch to nebolo také zlé. Nechcem mať úplne spomienkový optimizmus, ale naozaj máme tu hlbší problém. Hej, že toto nie je o jednom opatrení. Chcem povedať, že vlastne tá spoločnosť nejak sa musí nastaviť a tieto základné inštitúcie, ako je vzdelávanie, ako sú médiá, ako je nejaká normálna spoločenská diskusia v rámci inštitúcií, to je niečo, čo musí fungovať. Základná spravodlivosť, bezpečnostné zložky. To znamená, keď človek ide po ulici a tak ďalej, má pocit, že sa tu cíti dobre. A žiaľ, tu máme obrovské rezervy a nemusíme chodiť do Fínska. Podľa mňa úplne stačí v dnešnej dobe, keď Slovensko sa priblíži tomu, čo dnes funguje dobre v Českej republike. Hej, keď sa bavíme o príbuzných vzoroch. Áno, aj v Českej republike je množstvo problémov, ale myslím si, že čo sa týka aj toho školstva, aj tých verejnoprávnych médií, tak jednoducho tá spoločnosť žiaľ nám v niečom utiekla o kus ďalej, ako by bola aj zdravé vzhľadom na to, že ešte nedávno sme mali spoločnú republiku a myslím si, že sme mali rovnako dobre našľapnuté, aby sme v tom európskom priestore pôsobili skoro vyrovnanie jeden vedľa druhého a dúfam, že tie najbližšie roky nebudú v tomto zmysle stratenými rokmi. Takže máme o čo bojovať. Bohužiaľ, čas sa nám naplnil a teda za podnetné a veľmi zaujímavé informácie by som chcel poďakovať Dominike Hajdu a Vladimírovi Bilčíkovi. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.